dnešného videa. Toto video je ospravedlnenie. Nevyhovárame sa, ale Miška, čo si uvedla? Okorela. A budeme točiť challenge. Chceme jednu z pamúčku. Aha, no. A Konsku pamúčku. Oni sú dobré, takže nie na to žiadny challenge. No. A potom zahráme si Gargantua. Tak to všetko. Všetko ja som to sama. A Miška sama. Sama. Miška sama. Miška sama. Viete, ako má úchylku? Ona príde ku vám. On zoberie kameru. Ona ti tak pred ksich. Ako má ona úchylku. Nice to meet you. Vidíte, ten krásny strom, to je krajšie než Sima. Vidíte? Ukážeme vám slimačka, ktoré sme ho našli a bavili sme sa s ním. Toto, zmizni si ma zo záberu. Ak mi spadne mobilku, nemúče sa semka. Semka kočne. Ukážeme vám aj jeho pozadie. Vidíte to? Ten sliz? Dom. Kde Sima? Sima! No, a tak. Ja ju chytím na tebe, lebo ja keď teba vidím. No, ahoj. A už mám Snapchat! Ja som si ho iba teraz založila. Ja som ju založila. Tak Miška má. Keď som bola u nej. Ja, ona ho To bolo minulé. Dívaj sa, mám jak guľatú hlavu. Tak čo? Lebo ona to nevedela. Smejte sa, ak sa chcete smiať, alebo nechcete, tak dajte like. A ak chcete jej Snapchat, dajte ahoj. Čauky, cookies. Máme si krásne, snáď ti krásne. Budeme dlho čakať. Možno. Na to ťažko. Čau. Zasvím tam mobil. A ukážeme to nejakým bláznivým. Nie, bláznivým. 3, 2, 1, čau. Niekde chodí, kto chce ísť do školy, tak to je zátrest.